Live casino. Dobre. Musíme počkať, chlapci, kým sa tam objaví miesto. Gratulám k úspešnej double stavke. Dodi, skúsiš ma? Hráčov, gratulám Blackjacku. Vážení hráči, máme obsadených všetkých 7 miest. Môžete použiť, využiť takú stavku, kde si stavíte na hráča, ktorý už hrá. Koniec stavok. A spínal čo? Čo má zápas kedy? Vlastne s kým chce mať ten zápas? S kým bude mať ďalší? Čo on vlastne nechce? Vlastne on má mať ďalší zápas o titul, ne? Zajmá 6. Hej, viem, či máme mať ďalší zápas o titul nejaký. Dneska pôjdeme ešte rád, pôjdeme. Dodáme Blackjack, dáme na polotku na 3-4 Blackjack a potom môžeme skočiť na CS-ko alebo na LOL-ko. Baris bude v decembri. Na Tyson som dal 100 eur, chalani. Dámy a páni, časné stávky je pre vás opäť otvorené. 11. 21, výborné karty. Dobre. Dodi, spoj 6-ku. 6-ku a 10. 11. Pekne, poď, 10. Hit. Hit. Krása. 10 eur doma. 16, stačí 13. Podľa mňa to bude pod názorem. Iu je v sprche, tak odkážem, že si poďakoval. OK, Kalomen. Vy sa vlastne ako zoznámili? Chce tento chat alebo jak? Stačí. Čo si sa poznali predtým? Áno, Dior má 12, tiež mám perfektný pár, vypadá sa 25 ku 1, chce si stavili, tak vám gratulujem. Bas. Dior má veľa. Ja potrebujem miesto, chlapci. Vítam nových hráčov a môžeme ísť spoločne do ďalšieho kola. Máme na 20. má win streak 3. Ako som spomínala, môžete použiť, využiť stavku na hráča. Stávorka, prejom, šťastie. Chce sa mňa tý blázence ešte? Tak si mojím držíkom, ty kogu našiel si frajerku. Je pekná? V tvojich očiach, najkrajšia? To je pekné. Dodi, zjde nám to ako kokot, pekne. Nevíme, koľko máš peňazí? Tam šanika. 1595,34. 7, karta. 9. Kamoško, napočkaj, 9 a 10, dívaj sa. Vítam Iako. Francis by Jonesa zabil. 19, ale som, aký bude vaš ďalší rozhodnutie. No uvidíme, Miočič porazil Enganova. Stačí 10. Tak chápeš, ľahký zápas, zajtra Jones u nás nebude, ale... 20. Hen taký heavy strikery, veľký alebo tak, tak za tú kariéru, čo mal John Jones, tak stačí 12. Nebolo to úplne, že v ich prospech. Karta. Ale mohol by samozrejme. Dior má 12. Mohol by samozrejme. 16. 500 na čiernu? Nie, nie, nie. Výhercom, áno. Obzvlášť, tak čekujú. Koho sme vyhrávame do dispoj. Dobre, Lexo, na jak dlho to máš? Nech si ma vystriedať? Vaše stávky, prosím. Koniec stávok, tajme na šťastie. Takže z hľadných čísel máme číslo 15, 35, 37, 19, 39, 13, 16, 29, 29 a 5. Brock Lesnar ti chýba? Ja som nevidel s ním asi žiadny zápas. Lesnarom. Z radu nízkych nepárnych čísel z prvého tuctu a prvej kolóny. Všetkým výhercom gratulujem. Dobre, Dodi, to basne, takže dávaj stand, maj piči. Stačí 14. Vítam, krná. Dámy a pani, čas na stávky je opäť otvorený. To kasujeme v Žiline pri Aoparku. Karta, veľa, to máme 15. Stačí 13. Ukončite vaše stávky, prosím. Lexo, daj mi jeden stôl. Si tu, Lexo? Pusti mi jeden stôl. 35, 3, 7 a 19. Mená, 15. Ten napravo mi pusti. Stačí. 1, 12 a 21 červené. Jorma, 15. Mená, ja tu len výhercom. A zvláštia hráčom inom boxe číslo 1, úspešnej double a hráčom. Lexo, pusti ma napravo do piče. 4, ale mi to disovíko. Flešu, vypadá sa 5 ku 1, ja vám ďakujem. Lexo, pusti ma napravo. Napravo dpč. Sa páči, už stávky, konec stávok. Môžeme ísť na to. Konec stávok. Posledná petica výhodných čísel má čísla 15, 1, 12, 21 a 8. Čo je za malé karty, ja zúri desinky. Ona basne, to bude, ona má bast. Dávajte stand, dane by nenormálne, maj piči. Terifer 3 je 10, 10? To ešte nevidel. 6, 19, stačí, 9, 2, 1, karta. Dobre.
13. Stačí 6 karta. 7, 17. Stand. Karta 17. 13, 16, 21, 31 a 5. 3 per 3 je celkom prepal hlavne. Stačí, 13. Ako je to len nechutné, alebo je to aj akože hororové? Karta 21, super karty 16. Stačí, 13. Stávky sú opäť otvorené. Karta a veľa. 21. To má. Čo jebe? Ďakujem za hru. A môžeme ísť Lexo, do ďalšieho kola. A vážení hráči, keď máme plných 7 boxov, môžete využiť. Ty si taká guma skurvená lexáska. Na strana. Práve hra. Konec stávok. Prajem veľa šťastia. Všetkým viedcom bola vám výhran a to je mám veľa šťastia. To je neskutočné. Norma 9. Jestli to niekomu príde v pohod, to je v píči. Čo? Čo ako? 9. 9 karta. 13. Rezby ho isto lúpol. Iu. Nie je môj typ. 14. Tu mám stačí 9. Koľko spúšte ma tam. Karta. Ja som mi ukázal četú taktiku a normálne je celý deň obsadený blackjack, chápeš to? A všetci majú hack v niku alebo vieš, že sú odtiaľ to. Karta. Money glitch som im ukázal. 19, vítam nových hráčov. Nových hráčov, 9 karta, 19. Stačí 13. Ty hneď. Tá. 14. Majo, čau. Teba ten manek vystal 125, lebo si musíš malé stávečky dať. 5 euro, dajme tomu 6. Gratulujem všetkým výhercom. Zobrať 60 euro a ísť tam a nie je šanca, aby si prehral 10 rúk po sebe, chápeš? Kde sa vypláca 10 ku 1. Ja vám ďakujem za hru a môžeme ísť spoločne do našeho kola. Ja im napíšem, že potrebujem VIP. Nutne potrebujem, nech mi dajú VIP, nech tam môžem byť vždy. Ja tam som vlastný nejaký farebný nick s korunou Jaguaru. Prečo mám link na čele? Lebo ste chceli vidieť, aký mám zostatok balancu. 20 split. Dámy a páni, čierne stávky je opäť otvorený. 15. Nehituj. Vlastne. Stačí 20. Stačí. Ukončte vaše stávky, prosím. Stačí 11. To z 200 som spravil toto? Nie, my sme to mali tak, že som mal jeden stream, som mal 200, spravil som asi 1500, alebo tak nejak. Potom som spravil z 200 asi 700, potom z 200 800, potom z 200 včera koľko, sme spravili 1000 či koľko, či predvčerom. Cash outol som všetko, nechal som tam 300 tisíc, mi dobili, mal som 1300 a teraz mám 1600, takže som plus 300 od posledného blackjacku. A 17, jo, ďakujem za hru. Gratulujem výhercom, zdravím. A môžeme ísť spoločne do ďalšieho kola. Proste Lexa tu bude hrať na dvoch stoloch za 50 centov, ja to mám píči, fakt. Sú otvorené, prosím. Ukončite vaše stávky, prosím. Áno, i vraj som ti ďakoval za sub. Pozdravujem kamoša. Ktorého? Norma 10. Ja s tým linkom za dávam kouty, zakrývam. Na jedno. Zakrývam kouty. Zdravím Maroša. Pučko. Vítam nového hráča, stačí 13. Karta 21. Koľko už hráč, ešte nehrám. Čakám, kým sa uvoľní miesto. Vek ticho. Stačí. Ako je stránka rest? Dogs bet.
že z horúcich čísel prevedlo to v aktuálnom kole hry, máme čísla 15. Komu máme vlastne Google ako dneska? 24, ja som neprepisoval. 24 subs, ty prasa. Stačí. Čak ti ostatné vlastne vypadnú a ostatné čísla nastrelené? To sa môže stať? Výhercom. To sa môže stať? Potom už jedine žiletka, alebo znovu transplantácia, ktorú nechcem znovu zažívať. Mne sa páči vaše stávky. Vaše stávky, prosím. Vítam Oskyho. Stávok. Ešte ste. Či mám CD-čko? Nemám. Ďalá 7. Promokóry mám žiadne, chala nie. Iba pri registrácii, keď dáš rest scoutko, tak máš 75 príspinov bez depozitu. 19 vám stačí, 12. Dámy a páni, toto kolo hry nám vyhráva číslo 9 červená zo série offline. Nízky nepárne číslo v prvom tuctu a tretie kolo mi. 19. 19, dobre, ogurečka. Takže hráči, keď máme obsadených všetkých 7 miest, stačí 17, môžete si zastaviť za hráča, ktorý aktuálne... Len škoda, že sa dá staviť iba 10 eur, to je na tom píčovi, napríklad máme limit. V poriadku. Navážený hráč po tejto hre prebehneme na vodku. Čau, čau, čau. Nejdu by sa blebiť, čo s tým mi stalo. Pauzol som ich, lebo som hral CS-ko, dám im pauzu. Ale ak tam bude chrchlavina, vypínam to hneď do piče. Na tú otázku nechcem odpovedať, pretože je príliš osobná. Mi tam Julino. 14, stačí 20. V tomto kole hry vyhráva číslo červené 12 z veľkej série, číslo nízke. Dealer má 17, ja vám ďakujem za hru. Gratulujem výhercom a poprosím chvíľku strpenia, kým... 10 je maximum, dáš. Všetkým výhercom gratulujem k výhram a prvom vám veľa šťastia. Taká píčme, že máme 10 iba. To je sračka. Vážený hráči, čas na stávky je opäť otvorený. Ukončite vaše stávky, prosím. Vítam nového hráča Jovina. Vážení hráči, vyskytla sa tu situácia. Jaká? Vítam ďalších nových hráčov. Budeme potrebať pitbossa. Jak je na tom krypto, chlapci? Dáme rýchly oni, ček. Dobre. Ty prasa! Z prvého tuctu a tretej kolóny. Všetkým výhercom gratulujem, vyhrám a prajem vám veľa šťastia. Dámy a páni, čas na stávky je opäť otvorený. Konec stávok. Takže posledná šestina výherných čísel bola v červenej farbe. 12 nám vyhrala dvakrát po sebe. Ďalej tam boli čísla 27, 21 a 22. Môže byť. 21 a 25, pardon. Toto kolo hry vyhráva číslo čierne 30, jednotka zo série Orphaline. Číslo poprosím chvíľku strpenia. A prvej kolóny. Všetkým výhercom bola už len máš Pepe? Jasné, ja som zvrhol 1000%. Ale už to prelievam do BTC všetko. A čo Tesla, máš akcie? Mám. Ani neviem, aké, počúvaj, vieš, čo je problém? Že ja mám ten trading, kde ako mám akcie a všetky to píčoviny. No a vieš, čo je halus? Že, vy to možno vysvetlíte, idem sa tam prihlásiť a že dám tam heslo, odfotí ma to, alebo čo to spraví, dám login a ono to chce verifikovať. A že enter the code we send to your trading 212 account on your trusted device. A mne to tam nechodí, chápeš? Mne nechodí tá vec. A ja tam mám kúpenú Teslu a všetky to podobné píčoviny. Chápeš? Čo s tým? Čo s tým? Tu máme Šeflera. Všetkým výhercom bola želám k výhram a pre nám veľa šťastia. Vážení hráči, teraz je čas na vašu zastávku. Ukončite vašu stávku, prosím. Zhorúcich čísel máme v hre Ruleta v aktuálnom kole hry čísla 15, 35, 3, 19 a 4. Z tých studených 16... Pozri, spám, nechodí mi nič. ...a 32. A nemám tam ani, nemám to ani v autentikátorovi, ani Google autentikátor, ani ničom v tomto. Nikde mi to nechodí. S poslednými číslami sú 25, 17, 6 a 27. Všetkým výhercom v tomto kole blahoželám výhram a prajem vám veľa šťastia. Springso, choď do piče už odtiaľ, fakt. Pusti ma tam na chvíľku, na 30 minút, potom tam pôjdeš. Teraz je čas na vaše nové stávky. Vítam nových hráčov, prosím ešte chvíľku strpenia.
Nemám nový mobil, ja neviem, či rejdlo mám tento telefon. Čo ja viem? Možno. Daj mi tvoj účet, spravím ti to. Hej, Magnus, ďakujem na tvojich 6 mesiacov, resub. Hej, ďalší sub, pome, koľko ty? 25, ďakujem. Všetko bolo, želám vyhrať a prejem vám veľa šťastia. Nech sa páči, teraz je čas na vaše nové stávky. Uvidíte stávok. Zo studených čísel v tejto hre, rôjta takto. Pre mňa, pani, teraz je čas na vaše nové stávky. Fabu, jebe ti, že už som išiel do mňa stávku aj za 200. Už som padol aj na 500 a comeback jak prasa. Uvidíte stávok, prosím. Môžeme pokračovať, vám ďakujem za strpenie a môžeme ísť na to. Takže vážne, my v tomto kole rúleta nám vyhráva čísla. Čierne 31 zo série Orkline, zrádu vysoký... Vážne, vyšetla sa situácia, kedy musím sa volať Pitbossa, pretože mi nenaskenovalo kartu, tu sa dneska načakáte. 31 z čierna, gratulujem všetkým hercom, vyhrám a prajem vám veľa šťastia. Vážení hráči, teraz... Dobrý večer, vážení hráči. Máme tu zlé uloženie kariet, takže v rýchlosti to upravíme. Tak. 7, eso, devina, kvína, trojka, nech sa páči. Vec sedí, takže hra môže pokračovať a prajem veľa šťastia. Ja vám ďakujem, že ste takí trpezliví a môžem ísť do toho. Dealer má 7. 2, 12, ďakujem za vaše rozhodnutie. Keď som zadával ten tvoj promokód, tak mi nepripíšalo nič, aj keď som verifikoval účet. Ten ako scout kód, tak musíš to dať. Ono ti to možno neoznámi, ale budeš to mať v Riu. Tak tam budeš mať, pri niektorom automáte budeš mať takú pičovinku nejakú a tam to musíš mať. Lebo isto to funguje. Karta. 16. Jem na to chrát, veľko sa jedna nepustia. Musia ma pustiť. Stačí 11. Lech sa ma po tejto ruke pustiť, divaj sa, už ide preč. Flyer, počúvaj, chceš hrať alebo nechceš? Nepustíš ma? Dabla jedna karta, nie, nie. A dealer mi 17, ja vám ďakujem za hru, gratulujem. Lech, chceš preč alebo niekto z vás? Pustie ma. Nie, nejde. Možno ide? Postupke vypláca sa zase čku jednej, ja vám ďakujem. Tento úplne vľavo, choď, choď do piče, vľavo. Mám ťa, klikám, ty vľavo. Nech sa páči, ty prasa! Pojebané! Springso, nechceš ísť do piče náhodou? Dealer má 10. Máme spät 10. 17. Prosím vás, stačí. 14. Karta 20. Vítam nového hráča. Ktorá by tam malo byť limit, koľko môžeme stráviť za stolom? Otázok, alebo slov. 19. To je na to, im to dojde časom, 14. Keď to nebudeš hrať, nebudú ani oni. A že hrajú do piče, vieš, oni sú závislí. Ahoj Michal, Miško, Mišinko, môj Mišuliačik, Pišuliačik, joj! Strašne by som ti vyfajčil kokotík s kapuckou, či počkať, ty vlastne kapucu nemáš! Zdraví sa Veganos, späť k tebe ty medzvec, kedy Ben? Veganos potrebuje spamovať, zas som tu na Billblair, pojdi jak deň ho! Dobre, 3 saby do 5 minút, kýpneš asi voľný. Adikciu. Počúvaj, vieš o tom player Alexo, že je piatok 20... Koľko je? Jedna ráno, že to už je jedna ráno a vy tu hráte za Euro Blackjack. Drž hubu. Do ďalšieho kola a veľmi dobre vaše stávky, aby ste sa mali ako. Koniec stávok, ja vám dám šťastia. Dealer má 5. Dealer má 5?
Neviem písať do piče. 5 karta, 6, 16. Stanka je celkom raketa, si ty ľubí? Mám ti vybaviť? 16. Stačí 12. Ja nehrám za 10, chani. Hneď prvú ruku tam drbnem za 100 eur, ak odíde niekto z nich. Hneď prvú. Stačí, vítam nového hráča. Tu máme 13. Nového dealera. 13. Rená, jesej! Stačí. Dealer má 8. A 18 ja ďakujem za hru. Ben, ste čo za meno? Token, ty vidzigane! A, majte pekný večer. Čávec. Plajer vľavo, alebo plajer v strede, pustíte ma tam? Ben, zapomínam vás prvnáť za najbližšiu pohodinku, tak dôfam, že si to spoločne užíme, nech sa páči. Tak sa to vidím, že tu máme nejaký starý známy, Lexi. Aha, bol tu aj Dodi za už to není, to ma mrzí, tak poďme na to, prajem všetkým veľa šťastie. Starý známy, už tam furt vám hovorím. Priprav, púšťam ťa, ktorý si ty, Fučo, ktorý si ty, naľavo, napravo, alebo ktorý si ty? Keď ma ESO to už asi, dámy a páni, viete, čo znamená, že sa môžete poistiť, tak aké budú vaše rozhodnutia. Ktorý si ty mi povedz? V strede, okej, okay, klikám, ahoj, utíkaj. Bence, ako sa máš, teraz. Ahoj, zdravím. Pôdička je ako vy. Bence, som došiel okradnúť o 10. Som tam. Koko z díkes, kamaráde, pomeň. Prinksu. Čo nás stačí. Vaše rozhodnutia. Ešte to nás kartička pre Lexiho 20. Ako sa cítiš takto ako streamer? Som tak streamer, jasne, to je 7 kartička. Dáme tabak. Ja som streamer celý život. Napašený isto. A vy sa ako cítite? Nazdar, Benz. Prvýkrát počujem také meno. Jak sa to vyslovuje? Normálne, Benz? Áno, čo som to vyvrieš, 17, stačí 14 karta. Počkaj, čo tu je? 14 karta. Okay. Dobre, 14. A veľa, takže gratulujem všetkým výhercom veľmi krásne. Teraz máme priestor na vaše ďalšie stávky. Nech sa páči. Nazda. Myši. Vence, zdravím. Prvýkrát počujem také meno. No, také mám. Viete, každý má nejaké meno. Aspoň nejaký špeciálny môže byť, nech sa páči, poviem. A to prajem všetkým veľa šťastia. Takže dealer má 10, vím, že nám tu padli nejaké firebičky, aj strand flash, keby to niektorí mali. Chalci, on je napáčený, na 100%. Ale tak by sa vyplacoval napríklad farba a 5 jenej, takže 10 kartička, nech sa páči, 12. Takže mal kamarát, tá myška je, závisí na dlhu. Tam prehral. No, jasne, kartička. To nemôžem vytnúť, že jasne, zdravím, myška. Kilo minus. Myška. Si zo zahraničia, alebo to je reálne meno? Je to reálne? Je to reálne meno. Karta, je to také zahraničné, 13 karta. Nemusím hitnúť, chlapci, lebo on môže mať 6-ku. Stačí 13, stačí 14 karta. Čo je šanca? To máme... Bastol by som, super chat. Dobre, že vás nepočúvam, vy dementi. On bude mať 6-ku alebo 5-ku a bastne to, sleduj to. Stačí na rade dealer, kde má 12 karta a 20, takže gratulujem našemu hráču. Že veľa som povedať. Na druhom boxi. Ty prasa, no ideme. Dobre, 100. Boxiku. 5-5. Druhý raz za sebou vyhral veľmi krásne. Počkaj, čo je? Také mi komu cení to. 105? Benci, čo dneska... Oni majú fake mena? Prečo to zase každý pýta, to prčí, že čo si dneska papal? No ja som dneska burgrík, proteín,
guláš a rôzne ešte nejaké ďalšie veci, aby boli kalórie, nejaký surplus, takže môžeme ísť na to. Zlomená ruka, surplus, kalórie. To je štvorka, hej? Proti esu, to je super. 14, vo farbe proti esu, máme to je... Máme tu blackjack, dáme páni... Míšinko, ja znám, že chceš ode mňa 3 súps, ale do tejto pasce si neskočím, ty moja kapucka. Nechme za 6 zabaneš. A to navýšiš dookola a skrúcime do tej mozgošumovej mašinerie. Inak token ty vycigane prask... Ale nie, Míšo, povedz Maťa. Povedz Maťa. Povedz Maťa. Taký kokot, aj i ty. Ha, ha, ha. Lebo napísal tam, fúkal tam vietor. Dovi, dopi, do... Blackjack sa stačí 7, stačí na rade díly, 13, 15 a veľa. Krásne to je ono, to je ono, sme zpátky. Blackjacku veľmi krásna hra, takže paradička. Dobre, 210 výhra, ty prasa. Paráda. Tak to. Vy máte akurát chuť proteínu. Je najlepší, ak ste neskúšali, vyskúšajte cookies cream, to je neskutočný proteínik. Fakt, aj z vodu, keď to máte, tak je to fantázia. Slaný karamel mám rád. Slaný karamel. A ja. Tak, hej, ten je tiež mega dobrý. Môžem ísť na to, pán, veľa šťastia. Ten je mega dobrý, no. Slaný karamel je taký. Double, štacíka. Kamarátka, double. Chcel by som vyskúšať lotusový nejaký proteín. Ešte som nemal, neviem, mali ste niekedy lotus proteín? Dokedy stream? Minimálne do dvoch, troch. Chcem na stačí 12 karta. Takže jasne, sa páči. Mám rád bielú riu. Len zistujem, či prídu onej chaloši na UFC, na box, alebo nie. Čo sa stačí, čo nám stačí? Double, 10 karta. Pre myši, he kartička. Daj. 17 proti 3, to je dobre, to je dobre. Lexiho, jasne, 13, 8. Hlavne nemá 7, 8. 7, 8 je pre mňa na 100%. 7 alebo 8 je pre mňa. Neumíte skokoce, ty medzved prašivý trim, už piču. Tak to ti jebe na tú náhlavu, 21 z toho vykúzlil? Ja ti nerozumiem, ty svina. 3, 5! Keď zahrajú hráči, ktorí sa pripojí, bohužiaľ máme stoly plný, ale môžete zahrať na boxoch nejakého hráča. A teraz je voľné miesto vľavo, chalani. Čo zahrajú za môj scout code? Pri registrácii scout code REST pre 75 free spinov bez depozitu po overení. 12, paráda proti štvorke. Máme tu pro Lexiho Blackjack. Kamarát, to nechcem hitovať, ale chytil som farbu, takže aspoň niečo. Dobre, dávam stand. Čer, proti štvorke dávam stand, lebo otočí desinu alebo devinu momentálne a bastne. Už nemôže vytrápať 21, chápeš? Alebo chytí štvorku alebo peťku, otočí kartu šestku a bastne až na štvrtú kartu. 11, double jedna karta, nech sa páči, 16, 12, Blackjack, 8, 15. Ako hodnotíš Marťanko oproti typu kreatívne? Nemá žalopka. Ja musím mať vlastne farbu s týmto. Bestialná kilo plus. Trika špinavá. Špinavá! Je to obľúbený cvič na Bechy. Token rip! Je to obľúbený cvič na Bechy. Bechy. Cvič na Ben. Počul som to do ony. Ľubí sa mi to ako vado. Dobre to je podľa mňa. Benči. Aj Kali tam je dobrý, aj M.O.M.O. Neviem, počkať, môžeme ísť do neško, práve o šťastia. 7. Proti trojke, dobre, daj mi. Dobre, môže byť. Môj najobľúbenejší cvik sú, kde má tri cviči nohy. Milujem trpieť. Miluješ trpieť? Milujem tú bolesť, keď proste skapína na tých nohách. Takže tak by som povedal, nohy sú najlepšia bomba cvičiť, takže stačí, stačí je Blackjack, pekne trinke ku dvom, stačí 15, stačí 19, stačí 17, stačí na rade dealer, dealer má 13, 13. Karta. Bast, poviem, BOOM! Stačí kratu v našom Blackjacku, bola tam aj tak, poštúka, to ti jebe na tú hlavu. Pardon, farba, tá by sa vyplacala 5 jednej. To ti kúruje na tú hlavu. Nie. To je to nie práve, že ženy sú asi aj o to nám ukazujú, že sú silnejšie, lebo chlapi sú pusy. Tak to znači na tisíc, koľko som mal? Nie, vlastne ja napríklad sa snažím cvičiť nohy, aj keď bohužiaľ mám aj problémy s kolenami, ale proste čo mám?
mám kvázi jedno, proste baví ma to a budem aj trpieť aj bolestiami, aj keď môžem cvičiť. A vy ste divúčak, jasne. Proste divúčáci musia byť, proste Pavol Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín, takže gratulujem, už Blackjack, konečne. Tak to by som skrátke povedal. Ale bol to iba polkilový a sa mi zdá, že rez mu ani nedal. Takže čo? Myši zdravé. O, veľmi krása. Vidím, že ste tam mali väčšiu stávku. Gratulujem tomu Blackjack. Zatiaľ ešte nemôžem úplne gratulovať. Jakže komu ani nedal? Desinku, takže 16, stačí 9 karta. Nech sa vám páči, 19. Sprint. Dal som mu. Ten proteín, ty motka. 10, kartička, 13. Ten proteín, ty motka. Myši. Pálovi Ščerbovi. Počkaj, Myši, to si ty. Jasné. Si ale nemyslím, vážne, Resto, to si ty. Čo ti veľa, ja, že toto tu je tak rád. Dúfam, že vám nerobia testy na THC, Resto, kamaráde. Neviem. Ty Dôkaz, si jasný. Máš dôkaz? Ale dealer. Ten je vybavený. 15 karta. A veľa, takže gratulujem Resto do prčistý jeden, to, takže gratulujem. Vyplatí sa ti triku dvom, tak som vedel, že to tu niekto dáva také väčšie stávky. Takže on vidí stávky? To je Resto, Pavol Ščerba. Ak teda je to pravda, si tu niekto nerobí srandu, je to on. Dúfam, že vám nerobia testy. Kamaré, ty si jasný. Resto, ty si jasný. Let's go, tak poďme na to. Restík, a už si tam čakal, čo? Už si čakal, ale máš tam perfektný pár, tak ti gratulujem, Resto. Perfektný pár je dobrý za 130 a to môže byť Resto, aj taký splitíček. Odkiaľ je Pavol Ščerba? To sa potrebujem opýtať. Existuje vôbec? Kde je? To neviem, takže musel som stačí, by som hľadať... Stačí 12, takže kartička. Mail. Alebo FB 21 skupinu. Tak Resto sa rozhodol urobiť splitík. Nech sa páči, Restík. No poj. Kartička split. Pre teba 13. Ty kokot, tak to vôbec. 18, toto máme 4. Dobre, toto skúsim hitnúť, čo to vec. Je to on. To on. Neviem, musel by som hľadať mail. Som prečo som nemohol? Škoda, že si tu neprišiel, Restík. Keď tu ja bol som aj nestihol. Proste chudák Mateo. Prečo nemôžem hitnúť po splite? Púše. Keď splituješ a máš len jednu kartu a žiadnu možnosť karta. Hitu? Čo? No ja si musel doniesť ten, to mal tie vyššie topánky, to čo nosia tí. Takže stačí na rade. Ešte sa nedá viackrát hitnúť? 17, takže gratulujem. Aha, tak to je jaká stupidita. Takže ďakujem za hru. Takže som prehral vlastne. Tak to je nus. To som nevedel. Musíte mi spraviť nejaké VIP, nech tu nečakám v rade, jak hňu. Musíme mi spraviť nejaký vtip. Môžeme na to pravím. Nie vtip, VIP. Nie vtip, ale VIP. On číta ako ja? On je debil. Dear Meso, to už viete, čo na mňa páni znamená, že sa môžete povesiť proti dealovom Blackjacku, bude vás dostať maximálne polovica stavky a vyplatí sa 2 geny, takže nech sa vám páči. Nemusíme spraviť nejaký VIP. Vyhral som, ale keď to splitnem, tak mám. Na rade dealer a dealovom Blackjacku, ďakujem. Super. VIP, ale vtip, ale VIP. Hej, som zle prečítal, bože. I Resto. Kľudni sa. Aj veľa šťastie, môžem byť do ďalšiu kola. 8. Jasné, zase má káčko tá bopičák. 18. Resto, radšej trembolón alebo testiak? Testiak. Alebo rastiak? Testiak, samozrejme, jasne tomu len.
stačí 19, na rade dealer a dealer mal aj miešaný pár, ten sa vypláca. Jebná to fakt. 6-1, ja tuto aj mám Leximu padovú farba, tá aspoň. Resto, máš tá, ponožky určené na spanenie, nespím s ponožkou. Tes. Na to. Vamos, takže zdravím Raču, konec spájem. Veľa šťastia. O kedy začal na Cermana na Netflixe? Kedy sa to spúšťa na Netflixe? Zas má káčko, počúvaj. Hej, to je čudné už. Dívej ma, 10. Resto som ináč po dlhej dobe bol pozerať nejaký stream od teba. A si hral Dead by Daylight, no a nič moc. Slabý si, asi by som ťa to mal naučiť hrať. 15, takže stačí 13 karta. A ešte si tam hral s botom. A ešte si... Veľa, 12 karta. Hitnem do jet. Karta. Hitnem. Teraz je to, videl si ten mod, teraz je ten, zase sa vrátil ten 2v8. Ten stačí 12 karta pre stíka, 18, ty jeden. 15 stačí, 13. Teraz ho zase naspäť dali. Dneska som tu išiel zahrať, som sa díval, tak celkom sranda. 13 na rade dealer. Dier 16, kartička a aký máš veľa, takže gratulujem našim viedcom, obzvlášť tomuto divočakovi, tento potrebuje šťastie, proste má to v živote ťažké. Kik ukáž, aký máš nick? Ja hneď hoviem, sa páči, či ja som vždy bol taký potichu. Ja som ti ani moc nepísal, ja som bol taký väčšinou len tak. Anton, kick som teraz naposledy si ani nevyrábal na kiku. Mal som iba hento. Potrebujem. Jak sa to povie? Twitch, vieš. Chcel som, môžeme ísť na to, prajem veľa šťastia. Takže 5, 6. Piče. Kde má 3, to nie je ani možné, už čo dostávam za karty, chápeš? Potrebujem followera. Alebo len to saba, že? Myslím si to saba. Karta. Koľko nadalil? Ukáž, aký máš nick. Správ si ako, ale neviem, kto si. Potrebujem followera. Začí 9 karta. Moje tretíkrát to prečítal a sa tomu zasmial. Ale ja som najväčší. Ale ešte väčší panda som ešte kvázi. Dvojsekundiak, takže 15, 17, 18, 17, kňau, 7 karta, 11, 19. Tak to sa dopíče fakt. No ma skemuje o všetko, čo mám. S tebou som kedysi začal, keď si prvý začal tý streamovať, úplne jeden z prvých ľudí na svete, si pamätám ten tvoj mikrofón slúchatecký, čo bol jak normálne, že rachotinka normálne, vieš, ten úplne z popolníka na tých slúchatkách, no keď si ešte hrali Fifi a také, môžu byť na to. Veľa šťastia všetkým. Vídeš. No 16 karta stačí, 16, vaše rozhodnutie. Zdravím hráči, ktorí sa pripojili, bohužiaľ máme plno, ale môžete si zahrať napríklad na hráčových boxu, takže double jedna karta na 11, 21, pekné karty, veľmi pekné, 18. Restík, testík, takže stačí, 17, stačí, 16, stačí, 14, stačí, na rade dealer, dealer má 7, takže kartička, nech sa páči, 18, takže gratulujem na čo mi na 3. boxe. On to pušne! Toto už nie je ani možné, ja nemôžem vyhrať ani jednu hru, chápeš tu? Knex, kde je Vex? Vexa som tu dlho nevidel. Takže môžeme ísť na to, prajem veľa šťastia. Tri, 12. Počúvaj. Paoš Čerba je človek... Jak teraz dostanem desinu, čo je? Takže gratulujem, uži si ho. Takže máme tu blackjack, to gratulujem, bude sa vypásať 3 kg, takže 20 stačí, 15 kart.
Stačí 12 kart a nech sa páči. Čo si robil s rukou? Čo stačí 8? Stačí 11. Double jedna karta, nech sa páči nikto. Máme 13. Čo si robil s rukou? Čo si myslíš, Vesta, čo som robil? Ťažký večer bol, vieš? Kolobežka, podľa mňa. A s kartou, no Máťo proste za mnou prišiel, vieš, že potrebuje pomoc niečím. Isto na kolobežke lietal, po Žiline. Blackjacku. Isto si lietal. Nie, Maťovi som potreboval vyčistiť niečo. Dávať má. Isto si lietal na kolobežke po Žiline. Isto, že? Môžeme dať to práve veľa šťastia. Kamarát, môžem napáčať nejako. Úplne. 8, 9. Takže tu už máme blackjack či cheek, jedno z mojich obľúbených slov, ale blackjack samozrejme. Zase opäť. Rátlame, bude sa vypasať 3 ku 2, to je druhéčka. Máme 2, takže 13 stačí. 5 karta, nech sa páči, 9. Som bok. Pri boxe, tak. Mám to, čo hitujem, alebo nie? Ja to hitnem, je to jedno. 9. Takže kartička, nech sa páči. 14. 14. Á, 14. Ondra Volček. Ten je jasný. To stačí. Bože, on si ide úplne... On si ide totálne ako iný svet, kamarád. Padla tam farbička resto, to sa vyplatí 5 jednej, takže 11. Karta, nech sa páči. 21, pekné karty, 13, stačí na rade dealer, dealer má 7, kartička, máme 11 karta a máme 17, takže gratulujem našemu Jercovi na druhom boxe, už druhý raz za sebou, veľmi pekný výkon. Už som napísal, že je jasný, že či tam robia testy na THC. Stavky máte otvorené, takže nech sa vám páči, dámy a páni. To máme chvíľu byť aj pre mňa výmena dealera, tak ja sa budem s vami chvíľu rozlúčiť, ale stále môžeme ešte si zahrať, takže nech sa páči na to. Počúvaj, môžem dostať, to som prehral. Ja to musím hitnúť, vlastne počkaj. Takže bol 16, na prvom boxe stačí, tu máme 20. Počúvaj, vysoké. 20 stačí, 14. Daj sem. Ja to rýšknem, daj mi 7. Kartička, nech sa páči, 7. 20, ty jeden. Nezbedník. 13 karta. Napíš Jurenkovi, že tam má Peťák, a to je Jurenka. Stačí 20, stačí na Dira, Dira má 7, tak gratulujem našim výhercom. Stavky sú opäť otvorené, takže nech sa páči. Máš rád Koložvársku? Koložvársku? Čo to teraz je? To je nejaká... Koložvárska kapusta. Koložvárska kapusta. Možné, resto. Konečne. Možné, ty, a ešte tam máš len to strejk. Ježi! Dobre, 3-13. Veď koložvárska, ja, jasne, nie. A neviem, kartička. Ne, nemám moc. Ani som možno ani presne koložvársku som nemal. 17. Restík Pepinko. 17 kartička. To je 12. On, jak tam, jak to ukáže, rátač. No a čo tu píšu, Sulík. Rátač to vôbec dobre, ten bláze. Karta. 19, fú, veľmi silné. Papi. No, by som povedal papi. Papaj. Takže 9, double, jedna karta. Raz, 5 karta. Pre Jako. Tože René, Randy. Jako. To je 15. Stačí na rade dealer a máme tu jediného našeho výhercu, a to je Resi, takže to je veľmi gratulácia, druhý raz za sebou už vyhral. Lebo som frajer, taká je pravda, čet.
Stavky máte úplne. A to vám furt nepoznáte osobne, to by ste odpadli úplne. Chápeš, to je len všetko. Tu som obraný o silu svoju. Ježiš, pár? Ináč restuje tu aj je tu aj average u nás. Není. Tu robí. Michal Evrič. Tomu ver, že je. Za hodinku príde. Za hodinku by to malo byť. Dúfam, že tu ešte budeš. Uvidíš, že tu bude. Idem kúkať box. Stati 8, 8, stati 16. Ale prídem nakúknuť. 6, 16, karta. 9, 19. Rezita na stat. Jak to prečíta? Takže to rest to uvidíš. Dávaj si pozor, aby tie karty nezačali rozdávať tebe. Teba. Namotal, napíčo. 12, máme tu miešaný parté, sa vypláca 6 z 1. Takže kartička, 15. Kartička, 16. A kartička, 17. Takže gratulujem. Čo ti to? To čo potiahol? Prosím ťa mi, povedz. Prečo nastavky je opäť o tom, takže nech sa vám páči. Sebo. Máme tu Seba. Možno ja to pravím veľa šťastia. Takže na prvom boxíku máme na budúce by si si mal dať slnečné, kamaráde. Že stačí, osmo stačí, rád sa rozhodu robiť. Nie, že ťa vyhodia. Boxy. Jasne, nech sa páči. Kartička 13, kartička 19, 13, prvý box. Na budúce by si mal dať slnečné kamaráde. Slnečné okuliare. Čo? Ako resto to myslíš? Na budúce si mal dať slnečné. Dávaj si pozor. 13 karta. On to nepobí. Devätnásť, vaše rozhodnutie. Stačí, 8 stačí, 15 stačí, 16 na rade. Pozri, jak ich počítaj, ak vyhľadá tie karty, oni máme pri sebe, chápeš? Oni nevie, komu čo dáva. Učí, alebo čo? Restík. Postavok, ty máte opäť otrn, takže nech sa normálne som sa nafajčil a to ťa len pozerám. No, ja som. Jak to žia presne, Matíša. No je. Jest to ty si divočak. Ja teda, no to určite, kamaráde. Ja by som pre sebe videl, úplne som si predstavil, jak sa tam smeješ na tom sluchu. Ale píču, ja sa nesmiehal, ty kokot. Ten tvoj smiech a tie tvoje sluchatka od iPhoneu. Takže rád sa rozhodol urobiť split na prvom boxíku, kartička, 15, karta, takže 15, vaše rozhodnutie. Stačí, 20. Salazar, ďakujem, Pindre, Bo, ďakujem, Michael Díkes, chlás, ďakujem, máme 42 tisíc, ešte 50 followerov, 50. 17 stačí, 20 stačí, 12 stačí, 17 stačí, na rade je dealer. Dierma 11 karta a máme 17, takže gratulujem výhercom a mali sme tu aj nejaké pušiky, takže nech sa páči, stavky sú opäť otvorené. Ak sa ukáže, či sa nevšímajú. Už si ťa začínajú všímať, dávaj pozor. Kúkaj sa keď tak do zeme. Kde má 3. Na prvom boxe máme 18. Daj 7, daj 7, daj 7. Aj, tu aj mešej pár, ten sa vypadá. 6 alebo 7, daj. Takže 14. Už si zacví.
nevie čítať. Karta. Díme sa to za... 4400. Takže karta pre teba 21. Pekne, veľmi pekne. 12. Vaše rozhodnutie na 12. Strašne. Si sa dohulil, bratra. Jaká dohulil? Bože, karta. Ani nehovor, že nie. Neboj 19. sa, není to moc vidieť. Dealer. Ja som bol, to je karta. 12. 12. A gratom našim viercom, stavky sú úplne otvorené, neboj, není to moc vidieť. A ďakujem, Restník, veľmi, veľmi si to vážim. Resto, vieš čo, ja by som sa chcel niečo spýtať, kedy si už konečne nájdeš babu, kedy si nájdeš ženu? Či ty, vlastne, jaj, počkaj. Ty si na mužo, som zabudl. Dobre. Môžu mi za to pre mňa šťastie a po tejto hore byť aj výmena dealera, tak dúfam, že si to spoločne užijeme ešte túto hru. Ty blázen. 13 proti 2. S vašim dorobeným dealerikom, Bencikom, Dencikom. Mercedes-Benz, či jak? Takže tu máme na druhom boxiku 13 kartička, nech sa páči. Čo on mele? Myši ostane na celý život už. Sám, to je jasné, to je jasné. Dávole, karta. Ja si neviem predstaviť, že Resto teraz príde a oznámi, mám ženu. Restík, ja neviem si predstaviť, že ty zrazu iba tak, že nula je žena. Stačí jedna z dublina karta. Ja poviem 17. akorát, že 16. ja som žena. Karta. To nepochopí, ale to nemusím ani písať, ale navajčený moc. A pritom milionár. Na rade dealer. Dealer 13. Máme 19, takže ďakujem za hru. To je na to 19 proste. Na dealera. Takže ďakujem, uvidíme sa možno na budúce. A prajem všetkým veľa šťastia. Máme Restový, ten to potrebuje v živote. V strede. Čauko, Tereza. Dobrý večer. Čauko, čauko. Moje meno Tereza. Áno, uhadol si, poprosím vás. Vaše stávky sú otvorené, pre vám veľa šťastia. Ja som nestihol stávky, do píča. Ja som nestihol som. Stávky ukončiť. Nestihol som. No jasne, to bolo byť moje. To malo byť moje. Takže dealer 9. Nestihol som. No, tak soričko. Však vieš ako. Po kolečku. Potom, hej. Sa vidíme. 9. Takže poďme na hráč box číslo ty Aurel. Nehehe. No, dobre. Takže hráčov pár. Máme perfektný 25 k 1. 4 karetka. Karta pre vás, devinka. 13. 13. Čo dáme k tej 13-ke? Nejakú karetku? No poď osmičku, bastneš. Takže karta bast. Pre vás, esičko 14 v tejto chvíli. Ešte jednu. Aurel, poď, neboj sa toho. Zoberieš sedmičku, poď. 14 stačí, 20 stačí, 9. Bože, ty 9. si bojko. Pozri sa, sedmička. 9 karta. Karta pre vás, King, 19. Dobre. 15, na 15 dáme kartu. S osmičkou je to veľa. To je vlastne naše kasíno. Ty hovorím, to nikto nehrá, tu hrajú iba odpro mňa blázni. Púš s hračom na boxe číslo 5. V tejto chvíli vám ďakujem za túto hru a pre vám veľa šťastie. XKE, ďakujem za ten nový stav, kamarád, ďakujem, ten 26. myslím dnes. Ďak dobre rátam. Takže mi hrači, teraz je čas na vaše nové stavky, sme ready, ready, takže poďme do hry. No povedaj mi Blackjack hneď. Konec stavok. Ja budem na telefón nabíjať. 9. Budeme miešať karty. Mícha. Dobre, 12. Uí, máme tu Blackjack na boxe číslo 6. Čakáme, čakáme, čo nám povedia dealerové karty na konci. Takže poďme pozrieť Myši. No tak si stihol. Teraz si to stihol. Hit. Vám, že si stihol dobre. A včas, či? 10, 20, stačí, 20, 12, 12 karta. S Jackom je to veľa. 9.
Aurel Nehehe, 9 karta pre vás. 10, poď. Ešte, že ťa nepočúvam. Vlastne nemôžem ani hitovať. 9 karta, 5, 14. Ty špina, to bolo moja 14. Či 16. 14, stačí 12. Na 12 dáme kartu. Á, bas. S trojkou 15. Tak čo? To čo zrobíš na tú 15 proti desinke mojej? Stand. Takže ono sa to rýchlo takto stalo, že dealer má blackjack, takže s hráčom na boxe číslo... Náhodička. 6 máme kuš. V tejto chvíli vám ďakujem za hru, dámičkovia, paničkovia, ja prajem veľa šťastíčka. Poďme zmeniť túto pánku, ako som spomínala. Jak túto kartu prerám, či ak túto hendu prerám, idem za 300. Modrá je dobrá. Takže máme tu modré karetky. Poďme na tieto karetky, čo nám priniesie táto hra. Nech sa páči vaše stávky, prosím, Miši. Stihol si? Stihol si, dobre, poďme. Kedy začne na Netflix ten box? Neviem o koľko, myslím, že o dvoch. Proti 9. Je mi zle. No tak čo nám to je prináša táto smola, hra? Chápeš? Poďme na tieto karty pozrieť, čo nám prinášajú v tejto hre. 12, dealer 9, 12 karta. Arrowsment. 12, dáme kartu na 12, osmička 20 v tejto chvíli. To nie je zle? Hráča, Didi, no jak mali si, to som prehral. Uha. 20, stačí 6 zle. Na 6 karta. Divinka, 15, v tejto chvíli 15. 15, 16, stačí 18, stačí 17, stačí, poďme na 13. Hit. 13, double, jedna karta na 13, s Kingom je to veľa. 19, stačí, poďme na dealerovej karty, toto 13. je brutál, rýchlo hra. Prosím. Bast. 13, karta, sedmička, 20, tieto chvíľa. Počúvaj, ty keby si nehitoval, ty dement, aby sme všetci vyhrali. Ty retard. Odjebal si celý stôl, chápeš to? V ďalších hrách, v ďalších kolách hier. Nech sa páči, stavky sú pre vás otvorené. Ready, ready. Ready, ready. Dobre, dobre, tak poďme do hry teda. Dámy a páni, poprosím stavky ukončiť. Ahoj, Tereza. Didi the Diddler. Vítaj, vítaj. 300 kľud. Konec stavok. No jasné. Eso, eso, Jack a ja samozrejme osmičku. Uj. 19. Počkaj, ak budem mať zákus Black Jack, tak sa povrátam. Teda kinu, poďme na vaše karty v tejto hre. Takže, že... Zaujím, ako teraz ja nechám, že teraz skončil. 7, 17 stačí Black Jack. Čakáme 18, máme farbu. Bude. Nie, postupku. 21 plus 3, postupka vedľajšia stávka 18, stačí 9, 19, stačí 20, stačí 8, poďme na 8 karta, 10 na 18. Peknú službu prajem, veľmi pekne ďakujem. Najbližšie 3 dní služba. 18, stačí 7. 7 karta, 9, 16, v tejto chvíli pre vás 16, proti dlhovej desinke. 16 vám stačí, poďme na dealera, dealer 13. 13 a bust, prosím, bust, bust. A s Kingom yes. Je to pre dealera veľa, takže v tomto kole gratulujem všetkým možným týmto výhercom. V tomto kole k výhrám, prajem vám veľa šťastia, vážený. Hráčovi na boxe číslo 2, gratulujem k výhre 3-2. Vládu, nevieme, ja neviem, o kolej chváni, viete, niekto zistí, prosím vás, že keď pustíme Netflix, tak tam vlastne tá ceremonia celá. Číslo, kolo vlastne pre vás v tejto hre. Takže bolo prínosom pre vás, prajem vám veľa šťastia. Nech sa páči, teraz je čas na vaše nové stávky. Ukončite vaše stávky, prosím. Od vás to začína. No dobre, tak to zahrám ešte chvíľku. Jasné, že mi dá trojku. Samozrejme, ona sa bere desinu, osmičku. 5, jeblo ma. Dobre, daj mi šestku. Takže bez takže. Ideme do toho. Myši, stihol si? Stihol. 12 stačí, dealer má 8, 12... 20, už dávam 8, pozor, Tereza. A s dvojkou je to 10. Kde sa píše? Neboj. 10, 5
Ahoj. Mental, 1998, ahoj, vítam. Ježiš. Myslíme, už dávam pozor, Tereza, neboj. Dobre, dobrúčko. 10, dáme karta. Takže karta na 10. Podaj mi 6. Jack, Aurel Nehehe, 20. Celkom fajne, nie? Takže stačí 5. No, tak čo urobíš, karetku? Akurát ma prepustili, tak som rád. Prepustili? Jako, čo prepustili? Zas tam pojeden svoj príbeh. Takže jeho. Kartu misi, poďme. Myši. To nehytujem. 15. Stačí. 10. Ja dúfam, že má sedmičku a potom basne s desinou. 10 dáme kartu. Sedmičku alebo šestku. S dvojkou je to 12. Na 12 dáme kartu. 5, 17. Hehehe, fajné. No. 16, nech sa páči, máme tu hráčov pár. Toto vám stačí, 17. Máme tu hráčov pár vo farbe, 20 na polstri vedľajšiu stávočku. Splity, guma. Trojicu, top 3 trojicu, parádička, paráda. Osmičky ste sa rozhodli splitovať, takže poďme na split. Poďme, 10 a 10. Ježiš. Na ľavej ruke splitu 14. Dobre, ona basne. Počkaj, neťahaj už nič. Sebo hej. Je brat tam. A ona môže basnúť, ak nemá 10 na ruke. Vítam, 14. Karta na ľavej ruke splitu, sedmička. Krásne súčetkár je 21. Tak ty si šťastko. Super, poďme na pravý. Ty si šťastko. Ahoj, pusa. No, zdravím, vítaj. Vítame všetkých tu pri tejto hre. 18, stačí, 16, stačí. Bás, že máš na 21, prehráš. Ale bohužiaľ má 11, poďme 21, divaj sa. Karty majú dealer 11. S S-om 12. Prosím, bast. Až ďakujem yes. Veľa, takže dámy a páni, ďalšie prínosné kolo pre vás. V tejto hre gratulujem všetkým výhercom, výhram a pre vám veľa šťastia, vážení. Ďakujem vám za túto úžasnú hru a pre vám veľa šťastia aj v tých ďalších so mnou. Nech sa páči, stavky sú otvorené. Didi Didler. Ahoj, pusa. Dobre. A blackjack. Bum. Jasné. 14. Dealer má kvínu. Super. Paráda. Za 10, takže čo vaše karty hovoria v tomto kole hry 12. 12, nech sa páči, hráč na boxe číslo 1. Na 12 karta. So štvorkou 16. Vlastne nemôžem ani hitovať. Vlastne aj keď im napríklad štvorku alebo peťku, tak ona má 20. 16, stačí 12. Kábeš? Alebo 21. Na 12 dajme kartu. S dvojkou 14. Je tu voľné miesto, že to by chcel vľavo. 14, Aurel, nehej, takže čo dáme? 14 karta. S kingom veľa. No čo, Myši, 14. Nic. Proti dealerovej desinke. No daj 7, poď, neboj sa toho. Čas na kasino, dovi, dopo, do. Aha, 14. Hit. 14 karta, s 5-kou 19. Tak čo, celkom fajne, či? Celkom fajne, ale máš tam desinu alebo blackjack. Tam nových hráčov pri stole, 19 stačí. Máme tu vedľajšiu stávku v farbu, papaj. Hráč na boxe číslo 5, 20 na poste vedľajšia stávka 8. Na 8 karta, so 6-kou je to 14. Hit 14-ku, pojpadne sedmička, neboj sa toho. Takže 14 stačí, 20 stačí, vedľajšia stávka 21 a postrieb, vedľajšia stávka postupka. Dilema Blackjack, v tejto chvíli vám ďakujem za hru, milí a vážení. Veľa šťastia vám prajem. 300 eur. Jak mi teraz nepríde Blackjack, tak už nikdy, chlapci. Nech sa páči, teraz je čas na vaše stávky nové. Strix. Vítam nových hráčov pri stole. Vamos. Konec stávok, prosím. No poveď, poď. Nie, prosím, mne. Dobre, a poď. Blackjack je tu, Blackjack prichádza, čo dívajte sa, SO príde teraz! Ty koko! Papaj, Blackjack, gratulka. O jedno vedľa. Takže gratulka. Čo sa tu dojebalo? Gratulka, ešte raz. Ja musím dať stenčet proti osmičke. A dúfam, že basne, Dior, 8, dúfam, že tam nemá 20 stačí, dúfam, že tam má 14 stačí, 11, karta Aurel Nehehe, nech sa páči, sedmička, 18 v tejto chvíli. Bude mať 8 menej, alebo nebude, čet? Ja nemôžem hitnúť.
18 stačí. Dívaj, také sú malé karty na stole, chápeš? Čo dáš? 13 na 8 stačí. Blackjack, gratulka, 12. Nemôže, Michala, nemôžem dať hit. 12 kart na 12. Na stole je 5, 7, 7, 4, 3, 6, 7, 3. Ako jebe ti, to neexistuje. Stačí proste. 18, 17 stačí. Poďme na dealera, dealer 18. Gratulujem výhercovi na boxe číslo 1 k výhre. A k Blackjacku na boxe číslo 5. Gratulujem k výhre k 3 k 2. Papaj, vážny pán Papaj, prajem vám veľa šťastia. Gratulujem vám k výhre k tomu Blackjacku. A veľa šťastia prajem všetkým hráčom v ďalšom kole hry. Nech sa páči, stávky sú otvorené. To je škoda. Konec stávok. Proste 5. Zase 5, chápeš to? A čo dostanem teraz desinu? Proste 13, či 12. Takže dealer máš 3. Toto není ani možné, ale chápeš to? Dámy a páni, poďme do tejto hry. 18 vám stačí, 12. 12 dáme kartu. Richmond. Richmond alebo Richmond. 20. 20 proti dealerovej štvorke. Stačí 18, stačí 12, myši, no tak čo? 12 karta na 4. Eso 13. 13 proti dealerovej štvorke. Na 13 karta pre teba. Takže kvína je to veľa. Super. 14. Super! Dobre, počúvaj, spravím chat, riziko je ako, dobre? Dám tam a rozme 490, bez, ak prehrám, keď šautujem 500 a mám piči. 14. Stačí 10. 10 karta, 20. 20 stačí, 13 stačí. Poďme na dealerové karty, dealer 13 v tejto chvíli. A 14 a 21 v tejto chvíli pre dealera. Ďakujem vám za túto hru. 21. Milí a vážení, prajem veľa šťastia v ďalších hrách. Dobre, 400, je mi to jedno. Dámy a páni, teraz je čas na vaše nové stávky. Ready, ready, sme ready, takže poďme do hry spoločne. Jak mi, počúvaj, jak teraz dostanem znovu 13 alebo 14. Takže sa zabavíme spoločne. Vaše stávky prosím, ukončite. 7! Dobre, daj mi štvorku. Proti desine, štvorku, prosím, štvorku. 8, 18. Prehral som, takže 400 práve pani teraz. Pani dealer má desinku. Stand. Stand a dúfať, stačí, že nemá desinu. 19 stačí, ani 8, 18, aspoň push. Stačí, ok, 18 stačí, 20 stačí. 14, vamos. 14 na 10, 14 karta. S peťkou 19. 19 proti dealerovej desinke. Stačí 16, stačí. Dealer má 20 v tejto chvíli. Máme push s hráčmi na boxe číslo 1 a 5. Dámy a páni, ďakujem za túto hru a prajem vám veľa šťastia. Stávky sú opäť otvorené. Sebo hech. Vítam nových hráčov pri stole. Poprosím vás stávky ukončiť. Teraz. Teraz mi ho dá, nie? 14 zas. Dealer kamaráde. 7. Konto to už není ani možné, chápeš to? Takže poďme do hry. 7 dealer, tu nám máme takisto 7. Pán hráč na boxe číslo 1. 21 plus 3 vedľajšia stávka farba. Na 7 ste sa rozhodli pre kartu. Čo nemal som 1500 pôda. Je to 9. 16 v tejto chvíli. 16 na 7. Stačí. Ona basenie, ona bude mať 17, divaj sa. Dealerovými kartami. Gratulujem výhercovi na boxe číslo 6 k výhre, aj k vedľajšej stávke. Prajem vám veľa šťastia, dámy a pani. Blahoželám vám, prajem vám veľa šťastia v ďalších hrách. Teraz je čas na vaše nové stávky. To už ja nepotrebujem, že? Ja už nechcem tých 500 eur, chápeš to? Sme všetci ready, ready. Máme tu jeden box voľný, takže neváhajte, ak chcete, prihláste sa. Poprosím vás ukončiť vaše stávky. Že som to povedala, že? Arrosment. Presne som to vedela. Konec stavok. Rez tak čo? No, rez čo? Odpovedaj, to bola ináč otázka pre teba, hej? Pošli mi niečo, všetko som prehral. Nie pre mňa, pre teba. Toto je posledný bet.
už nemám ani fuka soráčka. 6! Proti Blackjacku! Predal som, daj mi 5! Dealer má ESO. Nech sa páči, otvorené je poistenie dealerovho Blackjacku. Stojí vás tam maximálne polovicu výšky vašej možnej stávky a možnosť vyhrie je pomerne 2 k 1. Takže poďme do hry, dealer ESIčko. Už nemám ani fuka sorač. Takže Rosman, teraz pošlím niečo. 2-12 esička tu máme. 2-12 máme tu hráčov pár vo farbe. 21 plus 3 vedľajšiu stavočku trojicu. Dobre, nech sa páči. Na 2-12 dáme kartu. S dvojkou. Je to 4-14 v tejto chvíli. Čo si blázen, to nie je možné. Dáme kartu. Esičko 5-15. Má tam Blackjack čo doma, alebo nemá? Mal som 1000, išiel si popredzen a už si na nule? 5-15 dáme kartu. S desinkou je to 15 stále. Stačí 20. Stačí 9-19, stačí myši 16. 16 stačí 12. Na 12 dáme kartu. Devinka 21, krásny súčet kariet. Krása. Papaj, krásny súčet kariet, super. Krása. 19 stačí. Poďme na dealera, máme tu esička, pár pre dealera vo farbe 2-12, takže 12 pre dealera. Ďalšie esičko 13, dealer s devinkou 12 a dáme ďalšiu kartu dealerovi 16 a ďalšiu kartu s desinkou pre dealera veľa. Ty kokot, ja čo ma tu napína, skoro som skapal. Nech sa páči, teraz je čas na vaše nové stávky. Ty blázen, 40, ty kokot, chápeš to? To sme kde? Vaše stávky, prosím. Hádam sa s nimi, že ja počúvate, pochopte to, že ja nikdy neprehrávam, rozumieš? Jediné šťastie, že nikdy neprehrávam. Jak teraz prehrám, kamaráde. Pozri sa, 13 zas. Zakliatá 13-ka. Devinka, nech sa páči, 13, stačí 13. Ona to Aurel, básne. Nehe. No čo? 13 proti dealerovej devinke, stačí 13, myši. Poď, daj mi kartu. Čo to bude, až to bude? Karta. 13 karta, no samozrejme. Dvojka 15. No. No poď. 15, čo urobíme? Karta. No daj 6. Takže štvorka 19. No, to už je nič. Hádame, stačilo, že? No, presne, stačilo. 20 stačí tiež. 16 máme hráčov pár vo farbe. 12 k 1 výhra možná v tejto chvíli. 16 vám stačí. Morpheus Giggle sa ďakujem DIX. 19, gratulujem výhracovi na box číslo 5, pán Papaj. Gratulujem k výhre. Čiže 9 minút na Tyson. V tejto chvíli ďakujem za hru. Skočím zbrať protiak alebo niečo. Veľa šťastie vám prajem. Ja mám vedľa na varaku omeletu, že tam sa skočím pre omeletu. A budem tu chvíľku s vami, kým pozrieme Tysona. O pár zápasov môžeme spolu mrknúť. Koniec stavok. Tri? Fakt? Dobre, daj mi 8 a pohoda. Daj mi 8 a pohoda, ale mi nedávaj 10, ale mi nedávaj 10, ale mi nedávaj... 12 proti štvorke. Takže dealer má štvorku. To je stand. Ja nehitujem, že ani šanca. Není žiadna šanca, aby som hitol proti štvorke. Není žiadna šanca, aby so štvorkou vyhrala, rozumieš? Dealer 4. 14. 14. Stačí 10. 10. Mal som karta. Jeden s jogurtom. Jak čo koľko? No. 10 dáme karta. Koľko z to by bola pecka, čo? 20. 20 stačí? Či nestačí? Dáme, čo dáme? Dealer. To je fantastic meno. 20 stačí, všetkým stačí, takže poďme ďalej. Dealer 15. 15. Osmička. 13, dealer. 13. A bust, poď, bust. A s peťkou 18 tejto chvíli, gratulujem, vyhodcujem na boxe číslo 2. Myší. Smola.
Ďakujem vám za túto hru, gratulka všetkým, teda až jednému výhercovi, pre vám veľa šťastia, máme ready, takže pokračujeme v hre. Nech sa páči, stávky sú opäť otvorené. O 2 minútky prebehne zmena dealera, takže poďme si spolu zahrať ešte. Konec stavok. Poďme Teresa, poďme. Daj mi už desinku, prosím ťa. Ty máš zase desinu? Že sa pýtam! Dealer 10, 19, stačí, 18, stačí. Aurel, nehehe. Nič. 19, myši, stačí. 13, 18. Nežvi, kurva. Žlolino, mlč. 13, karta. S Jackom 13 stále. Restík sme spolu v tom. Na 13 dáme kartu. A so šestkou je to 19. Na čo si ťahal tie karty, jebli? 19 stačí, poďme na dealerové karty. Dealer 20, v tejto chvíli vám ďakujem za... Počkaj, ja som nedostal ani raz normálnu, akože... Na budúce to betovačku žiadnu, chápeš? Čas na vaše nové stávky. Tu nebudem na tajsma? Stávky sú otvorené. Budem pri kompe, ale nebudem už na streame asi. Takže čo, sme ready? Uvidíme. Ideme do toho? Uvidíme, jak nám tu bude, rozumieš? Plný stávok. Aha, čo tu máme? Kartovačku, budeme meniť karetky. Myši, presne pre teba toto padlo, tá katovačka, takže poďme do hry. Takže dík za 6. Daj 5. Jebuž na tieto karty, fakt! Takže to není možné, prečo musí mať najhorší možný štart 6 rúk po sebe? Takže 5, 18, stačí 16. Aurel, nehe, dobrú noc. Pána Beka, dobrú. Takže všetkým stačí. Poďme na dealerové karty. Dealer 13. Stream na pola, zaplatí Netflix. A screenov veľa, takže gratulka všetkým tejto hre k výhrám. Prajem vám veľa šťastia, vážení a dámy. A teraz konečne máš kartu, dívaj sa. Gratulka všetkým výhercom. Bezbočných stávok, posledný bet a pohoda. Čo ten hobby horcing? Meníme túto pánuško, ako som spomínala. Potom bude nasledovať zmena dealera. Dámy a páni, spím ženu doma, keď prihrám. Ujky, také škaredé veci. Ujky. Streame niekto zápas? Prečo sa taký škaredý komentár? Vy nemáte Netflix, hovorím, že máte Netflix. Poprosím vás ukončiť vaše stávky. Daj 10. 8. Toto už nie je ani ale sranda, chápeš? To daj mi 3. 2. 18. Dobre, prehral som zás. Toto nie je možné. Počúvam len nejakú smolu dneska. Je dobré, veď som musela hrať nejakú proformu. Ne? Takže poďme do tejto hry. A nechce? Isto? Či čo? 10. Všetci zase stačí. Vítam nového hra Fifika. Nového hráča Fifika hrám. Hrám. Vítam. 12. Mám 12 karta. So štvorkou 16 v tejto chvíli. 16 stačí, 19 stačí. Poďme na dealer 19, takže v tejto chvíli gratulujem výhercovi na boxe číslo 1 k výhre. Dámy a páni, blahoželám, pre vám veľa šťastia. Dobre, posledný bet, chlapci. Posledný bet, ajbem na to. Posledný bet za kilo a vypínam to do piče. Máme 700, 500, 500, 200 zložím na zajtra. Potom bude nasledovať zmena dealera. Takže poprosím, ukončiť vaše stávky. Average došiel. Kvečko, daj. Daj mi SO a pohoda. Zas ma desinu. To normálne ani možné. Čo to bude? 13! Trojku tam máš. Dealer 10. Pozdravte, ste v telke. 10. 14. Stačí 8-18 karta.
Kingom je to 18. Dobre, daj mi osmičku alebo sedmičku. Nech je aspoň push. Osmičku alebo sedmičku. Zdravím Vajka. Zdravím všetkých hráčov. Aj Vajka. 18 stačí 13. Na 13 dáme kartu. Z Jackov je to veľa. No, Myši, tak to veľa. 17. Som tu naposledy. 17 stačí 13. 13 karta. Z desinkou veľa 8. Na dobre, počkáme ešte na jednu handu s ním, chlapci, lebo on možno zniesie šťastie. Lebo táto mi zobrala všetko, čo som mal. Ja som mal 1600 alebo 1500, ale čo si euro, mám 700. Chápeš to? 18. Stačí. Dealer 17. V tejto chvíli výhercovi gratulujem na boxe číslo 3 a 7 k výhram. Dámy a pani, blahoželám, pre vám veľa šťastia. Myši, nedurdi sa. Veľa šťastia prajem s kolegom, prebiazme na dealera. Čau, Oto. Dobrý deň, moje meno je čau, Oto, alebo ak prehrám, hovoril Michael Average. Takže vítam Resta a ideme na to. Takže dealer má 3, tu máme 18. Aké je vaše rozhodnutie na 18? Toto nebol flash, takže to stačí, 17. Restik na 17, hádam, vieš, čo máš robiť, stačí. Viem, viem. Stačí 12 ešte. Ale ty si kúzelník a máš 20 na ruke. Takže stačí a stačí. Ja mám v ruke 13, restik. A veľa, takže gratulujem výhercom. Ďakujem. Vykúzol som ti výhru, takže buď rád. Ešte 10 krát po sebe. A som na nule. Zatvorené. No tak máš lepšie hrať asi. Takže ideme ďalej. 7. Posledná henda a idem kúkať box. 8, tu máme 12. Takže Serus. A Díkes. Rozprávam ako Twisted Fate. It's all in a card. Double. 12. Ešte máme dáme 20. Double jet. Jaký box? To začína až o 5 ráno. Takže stačí 11, double 1 karta, 21 restik, palti 21, nemôžeš odísť. Takže 21 5. za 200, 400 doma, chlapci. Opa. Rest je zpátky. Ceremonia. Ale koho zaujíma ceremonia? Aj tak vyhrá Mike Tyson. Takže máme 18 a gratulujem Restikovi za pekný double. A ideme ďalej. Kým neprehrám? No dobre, kým neprehrám, som tu. A stávky sú uzatvorené, no tak tá by som sa ťa rýchlo zbavil. No poj. No poj. No zbav sa ma! Dobre. 14. Takže dealer má 8, tu máme 7 alebo 17. 14 čo? Takže stačí 14, ešte máme veľa, tu máme 12, ešte máme 21, výborne. Restik na 14. Čože spravíme na 14? Stačí 12. Bastni. Nebudem hitovať, chlapci. No uvidíme, či to bude bastlo, bude to 8. Čo 12 ešte 10. 7. Ty kod, mohol som mať 19. Prasa! Mal som hitnúť. 17. Stačí a 20 stačí a dealer má 18. Takže gratulujem výhercom. A stavky máme otvorené. Dobre, opustil som priestor. Ukážem to, pozrieť, ako to vypadá Netflix. Neviem, či sa viem vlastne prihlásiť. Rest Powered, to som ja. Thank you.
We'll be right back.